Nastali 85 Rokito. Tak prvé kolo na KDP, ale potom pekné tretie miesto, ale sa na čo teší, máme tu Rokito. Pozor! Kalo, sme odstartovaní a sledujeme ich na základni. Veľmi, veľmi pekne si to zapojili. Červená lajka pre Rokito, asi to bude kvôli košiku, ktorý košikár vyťahol a pán je nepriskruptovaný na samicu. Veľká škoda, takže pred nami je štvrté kolo v košiku Rokito a druhý pokus pre Rokito, ktorý práve štartujeme. Pozor! Ale to je tá veľká fantázia!